Keď sa povie Stovežatá, každý vie, že hovoríme o Prahe. Keď sa povie Kráľ popu, každý vie, že myslíme Michaela Jacksona. No a keď sa povie Ježiš Maria, zase tento debil, každý vie, že prichádza Tomáš Hudák. Neviem ako vy, ale ja som veľký hokejový fanúšik a už sa strašne teším na zimnú olympiádu. Viete prečo? Lebo podľa mňa teraz nikto na Slovensku si nedá žiadne farebné ponožky na spätné zrkadlá, hej, a žiadne zastavy, žiadne trúbenie, lebo čo to bude za tým, hej? Kanadského trénera zavolali, neviem, či si to videli, hej. Som videl prvý titulok bol, on hovorí, že niektorých chlapcov vidím prvýkrát v živote, hovorím aj my, hej. V tom si budeme rozumieť. Nevážne, videli ste tú zúpisku? Mne tam jediné meno niečo hovorilo, nejaký Čajkovský. To som si myslel, že zomrel pred 100 rokmi, hej. Ale pekne hral, hej. Ja nechápem, čo my tam chceme na tej olympiáde, lebo ja mám našich chlapcov rád, oni sa snažia, ale viete čo, oni to berú ako hobby. Oni to neberú jak robotu, hej. Tam je celý problém. Ty máš nejakú robotu, tak robíš robotu, ne? Ja neviem, keď si murár, tak neprídeš domov, ľahneš si, hej, a volá ti kamaráda, ktorý, Serus Jošo, čo robíš? A ležím doma. Počuj, nevybehneme si len tak zamurovať štyria na štyroch, hej? Nevybehneme, teraz som muroval, chcem mať doma pokoj, hej? Proste to musíš mať striktne oddelené, hej? Ale pritom zoberte si, chalani, jaké by to bolo super, keby že toto bol šport, hej? Vy si to predstaviť? Majstrovstva sveta v murovaní, hej? A mňa by bavilo, jak by to bolo komentované. Si predstavte Marcela Merčiaka, nažhavený už, hej? A už ide. Tak a naši chlapci vychádzajú, dneska sú v modrých monterkách, oproti ním Rakúšania v červených, už to vidíme. V súpiske si môžete nevšimnúť dvoch nováčikov, ten prvý ešte len prečterom držal prvýkrát k ruke keľňu, ale uvidíme, čo dokáže, hej? A teraz by sme začali, tak a už je to hodené, miešačky sa zapojili, chlapci vybehli k tomu múru a pozor, pozor, našim došla voda. Čo sa stalo, hej? Rakúšania získali obrovský náskok, sú už na treťom rade tehál, kladú to, naši budú mať obrovský problém. Čo sa deje? My nemáme cement, páni, pozor, my to kladieme bez cementu, to nám padne, chlapci, podržte to ešte chvíľku, hej? Teraz si predstavte, prvá prestávka, chlapci idú dole, hej, a už tam hrobobara s mikrofónom, hej. Tak čo sa stalo? Ale tak ja sa na to môžem vykašľať, to. Hej. Tak ja tam robím, on tam mieša vzadu, on nemá cement, hej. Tak aspoň zakričím, hej, ja tam stojím, jak oni, tak som sa tam lepil. Ja som to mal na vlastných nohách postavené, hej, som to nemohol odísť. Hej, kalani, to by bolo niečo, hej, to by mňa bavilo. Lenže čo, viete, pri tých našich komentátoroch, to je niekedy ťažké. Neviem, ja milujem NHL, hej, ja to v noci pozerám, odruje v noci som nastavený, už pozerám. Ty pritom nevieš zaspať. Lebo jak to ide? Ty tam sedíš, ty aj keď zaspávaš, tak zrazu keď nejaká akcia, vy ste to niekedy ste to videli? Sidney Crosby dumps the puck in, trying to get it back and score, what a goal! Hej, a už to pretáčaš naspäť a dávaš na spomalený mod. Že čo sa vlastne stalo, hej? Videl si to na našich majstrovstvách? Sedíš a že... Sekera. Revaj. A zakázané uvoľnenie. Čo ja poviem jednu vec, že mne na tých majstrovstvách chýba jedna vec. Viete čo, ono by to chcelo zrušiť, fúr je to o tom istom, hej. Ja by som bol za to, keby normálne islamský štát zobrali hrať, hej. Aj to komentovanie by zrazu malo lepší, iný výraz, hej, inú príchuť by to dosť. Predstavte, že tak islamský štát nás v prvej tretine prestrieľal rozdielom triedy, hej. Naši chlapci vybuchli hneď na úvod, hej. Vieš, normálne, že... Spresujem, jak sa tam v tej prestávke šatni obliekajú, dajú tie chrániče, oni si tie bomby pripínajú, hej, tam akože... Hralo by sa slušne, hej, kto by šiel bodičkom do niekoho z nich, hej? Že mne, bracho, nech sa páči, hej. Ale najlepšie, čo by bolo, bratelia, mne by sa páčilo, lebo ja som rozmýšľal nad tým, hej, že už sme mali toľko hráčov, koho tam poslať teraz na tú olympiádu, koho? A viete, čo vám poviem? Politici chcú reprezentovať, nech sa páči, hej. Nech sa páči, ja už mám vymyslenú aj zostavu, prvú peťku mám. Útok Matovič, Danko Lipšic. Hej. Matovič, kto má lepšie nahrávky v krajine, hej? Danko, ten by mal supera prečítaného už dopredu, hej to? A Lipšic, bratia, kto by v strednom pásme riskoval stret s Lipšicom, hej? Proste,
cez ňo by neprešlo nič, hej? A keby prešlo na obrannej, Kaliňák s Počiatkom by držali lajnu, proste, hej. Tam ani... Trošku neviem, kto by bol hlavný tréner. Viem, kto by bol kapitán mužstva, ale... Ale tréner, rozmýšľal som nad Beblavým, ale to by nebolo dobre, lebo on by fúk chcel odvolávať brankára. Ďakujem pekne.